Teraz momentálne najväčšia šarža Pohorelská podpredseda Bystrice krajine. Pohorelca nájdeš všade. A Pohorelca aj na kameni. To len 3 mesiace teraz. Ja tam tak bolo staré kadre. Aj na kameni sa dostane. Chcete, že bomo tú zastavu mohli dať, nebudem... Hej, ale počkaj, trošku počkaj. Dievčatá prídu. Hej, prídu dievčatá. Išiel Bohuško na fóne. Posadte sa na ten čas. Tam bol náš jeden, ktorý môžem mu aj povedať, Slovák z východného Slovenska, on bol takéto v Linkovej slovenskej ľudovej strane, a teraz židovská svetová, ona ho chcel odsudzovať. Tak tu prišla komisia z Kanadska, a on, jeho advokát, aj kanadské prišli, mali tu byť 2 týždne, nemajú proti nemu nič. Žiadne toto nemohol, nejaký svetlý, a on sa vždycky bal, že falošný svetek sa môže kúpiť. Ale oni to, história, Slováci sme všetci, hej. Ale prečo sa má história falšiť, hej? Originálne to má, to vyšlo z Pohorelej, nie z Helby. A oni všade, v cudzom svete, keď toto Helba z Helby, všetko, ktoré sa píše, hej. A ste to znervozdili. O, pochopíte, že sme ukradli pesničku, ukradli ste nám kroj, čo ešte vezmete od nás? Všade. Bol Slováci sme či ja to čiskáte z jakého frasa, to na tom nezáleží. Ale prečo nie napísať pravdu? Tak. Viete, kto je za horak bol, hej? Ja to s ním povedal. Aj Odieva tu ne. On napísal knihu Najväčšie pohorelie, ja ju mám. On mi ju daroval, on z toho doktora. Ja som mu ešte pomáhal, že jak oslovuje sa čo. On pohorelsky zná. Ale to len Pohorel, to musí byť Pohorel, čo vzeti, že on nie je nenarodené Pohorel. Pripravujeme monografie, také, o, se len teraz v tom prevrate peniaze je Rok, čo ste treba, zachovať. Nás je niečo, čo teší, že sa prevrat stal. A ja dúfam, verím, ja verím aj to, že sa prevrat musí stať. Ale že neveril, že tak skoro príde. Hej, že tak sa príde. Tak, lebo... Jak by, že tak povedal si Matušeca, vám povedal. Kým dva ľudia na svete budú žiť, jednak nebudú mysleť, jednak nebudú robiť. A nemôžeme ho oceniť oboch jednak. Musíme oceniť podľa zásluh. A to je demokratické kapitalistické zriadenie. Možnosť tam má každý. Jaká má farba, jaká má čo, ale jak na každého. Keď ti šekovno vládaš, a keď nešekovno preraš. Lebo môžeme v zahraničiu už druhá generácia Slovákov. Áno, to už sa už... Americký, kanadský Slovákov. Aj tretie môžeme. Preč neho, nesnáhať Slovenska, ale sa dušou cítil Slováku. Lebo my hádam tam viac vedeli o vás, jak vlastne, čo sa to, keď sa to rozhýbalo. A ja stále to hovorím. Západné sa dávajú u nás, prečo? A stále to hovorím, a modlite sa za Gorbačeva, lebo tento povedal. Tento uvolil. Dubček to začal, my to boli v 68. Hej? Práve v Bratislave boli, keď to manifestovali, tam boli americkí novinári na Starom meste, no na, nie na Starom meste to sme boli. A ja naraz anglicky zahovorím, hej, to reku naši, ja už ľutujem. Tu som sa zrodil, ale to už korene moje sú v Amerike, aj v Kanade. To už tam, môj život je už tam. Ale ja sa kocham v tom. Pada dáš, to je dobré tu, ale tá Gindura, Orlova, Skalka. Ale to tak si obľubuješ, ale... Chcem si to obľúsky mať, a 22 rokov tomu, ja keďže bol prvšie raz, hej, s mojou ženou. A moja žena narodená v Kanade, ona hovorí slovenské čita. A ona viac na opohrali, jak ja, ona si všetko tak všimla. Zapamätám si. Lebo ona aj čo, moja mať nebola, jej svokra, čo jej rozprávala, ona si zapamätala a ona k tým menám, čo ona hovorila, ona si aj duševne zrobila pohľad taký, hej? Tak ja som sa nej pýtal, reku, panička, reku, ktoré, čo je to? Bratrancov, sestrinicov, čo to je to? Je to len to. A tak to niečudo, to je veľmi rozširená rodina, však rozumiem, to po Pohorelej fakticky rodina, keď tak to zvíš. A Pohorelcov je veľa, napríklad v Spojených štátoch, v Jomstáme.
Katolická jednota, slyšeli, co jste to je? Kňaz Fuldek za Ožovi, tam je Matrovci. Tak ho pozdraví. Tam mají často pohorelci, čo jedno samo číslo, jako... No, o dva. Jedno, čo sami pohorelci jsou tam. Hej, hej, tam, já. No, in here can I do it, eh? Are you sure? Because batteries is... Wait a minute. I don't have a battery now. Hey! Lukáš, a po sem. Ok, já jsem nežal, vím, můžem to. Já jsem měl, to měl pleče. Já jsem úplně mezi děvčat mi rád. Lukáš, a mohl by si ty zobrať s aparátem len ty obrázky, tak je tam... Odfoť, Milan, on je odborník do toho. No ale my na našem... Počkej, Dušan, zatočím s to. Na koho? Že on bolí... Ja by nikto tomu nebol veriť, že môžem vám dať priam na slovenský, slovenskú zástavu, lebo veľa detí nevedeli, že čo značí dvojitý kríž a tri vrati. Vedeli, ani nevedeli leva, vedeli českého. A vy neviete, že prečo my ten znak máme? Alebo ho viete prečo? Tatra Matra Fatra. A kríž nám priniesli cilometr. Áno, krásne. Ale prečo to... Počkaj, to tu dáme. Z milej návštevy rodného kraja som sklzal môj rebontor pohľad. Nie, aj tak, ale vy tu spriete, ale sa tu mi zaostri, pozri, zaostri som. To nie, tady je vypnutá voda. Ale my sme predtým mi zaostrovali. Mali vypnutá. Ale tu sa mi páči, lebo tie medze, na čo to bolo. Ešte nedovedli. A pili sa ľudia. A pre konzilinci. Aj pre konzilinci. A krystal bol asi kerami sa pili. Na čo? Ešte družstvo. To oni majú už tam iné strekovi. Ja reku, nebolo rozumného. Bráťa sa pili. Žerevi sa boli. Tu je škola. Ako môžeme si jeli? Tu sú lipy. Ani s vojnami sa nedokázalo nič. Pri zdravom rozume. Sa dokáže všetko, ale pri blízky, pri hriechu nič. A to máte, že ja vždycky, tak mi rozumiete, lebo Angličanie to všetko Amerika si však chcela, že by nás nejakoho mala, neplatila, hej. Ja všetko, však Rusko potom spojencom také, že tam prečo hovorím. A ja hovorím, že vojna, toto je vojna. Vojna je nesmyselná. Ja hovorím, tak im hovorím, bol som spínu. Veľko moci, čo budú, jak môžu počať? Keď budeme my, no ja im to musím tak, keď my budeme dva, sedem, s nohami v jazere, v benzínu, hej? Čeká na moment, keď to jebú príde. A to na tom nezáleží, či ja budem mať dve zapálky, alebo môžem mať 10, 20, ktoré začneme, to zapálka hodíme, zhoríme obaja. Aby rozumeli, ja sa strašne bol, keď Amerika mala prezidenta Reagana, lebo on bol herec. Ale nakonec aj on. On diplomaticky vo svete, tak v zahraničí sa preonačil, ale... Môj aby si to nebol nikda v živote predstavol. Ale Reichler, keď išiel, Janko, zoberie slovenskú zástavu, keď išiel hore, prvním, že ja, on vie, že skáde som ja vždycky, aj kroje, on to vie, že nech žije pohorel, nech žije pohorel. Vychodňa, on tu nikdy nebol. Ale tadíte, no. A vidíte, moja žena, ona je za Slovensko vždyť. A to znak jemu, môj diplom dostali teraz. Čo je 15, čo znamená? 15 rokov. 15 rokov. Bezplatnej. Práce pre štát. Pre celku, nie pre štát. Pre mesto a všeobecnú pre ľudské. To nám dali diplomu. A diplomu nám dali. A tri, čo stojí, to je naša provincia. Ožaria, ktorá je znak kvetu. Ďakujem. A vina? Ktoré má tri listy, hej? Tak to je on, tri časti. A 15 rokov práce. Hej, hej, bezplatnej pre dobro celú. Čiže rávizia, ja im povedal, mám moja žena už hovorí, no už im, moja už im kláde tam. Reku, keď dáne prečo, ja sa ich nebojím. No. Ja rečník na, preto ja sa hrozím, ja sa bojím. Ale
jeden na jeden človek, aj prezident môže prísť, ja budem s ním. To bol divadelník, ja som pamätám, keď sa to divadlo hrali. Jaký by to dneska bolo? Tak, na zdravie. A mena byli tu na pohreli. A pod starších čo bol? Kde sa dal? O 3 ráno z Milana Brakovine, poza Brežka z Praja, a u mene čakali, oni už boli chlopi od vojska, a ja bol 18 ročný. Že smiech im robili s nich. Bo ma chceli vobiť to sprosto z pohrelcov, keď to byli. Tam chcel len tancovať, kde cigáne hrali. Na báse sa mu trepal. A keď nie... A solo? A keď košuli nerozdrátil si... A na Gordana si pamiatá, Živoža? Na veď on me chcel naviť, tak to bola prašená. To bola prašená človek. Tak veď me za to nabili, on me chcel tež. Bo my si potom dali prímenia, hej, ja Gordan, ja postavče, čo? A detky jedno to žalovalo, potom mi povedali, že my chceli to vobiť ľudí, s vysmechem, hej? Že načo sa byť? A ten jeden policajt za financa. Nie, ona, nie, ona si si to si chali si vedeli. On šoferuje. Na zdravie. Duša na zdravie. Na zdravie. To nemusí filmovať. A prajeme vám v budúcnosti, to sa nesmie filmovať. Kde sa dožili lepších následkov. Navzájem. A ako hovorím, ja vždycky hovorím, tá generácia, ktorá prišla, dosiahala som tie, a to si prešli ťažkými časami. No, môj otecko mi hovoril za depresii 30 rokov. To mi hovoril, že synu môj, ja bojoval mnoho zlomy, jak sa mal na depresii. Okay. On žil lepšie na zdraví. Ale to už tá druhá generácia.